Milan Rastislav Štefánik, Edvard Beneš a Tomáš Garrigue Masaryk. Títo traja páni boli tí najpovolanejší a stáli pri vzniku prvej Československej republiky. Práve pri pomníku prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka sa v Hodoníne koná tradičný spomienkový akt. V tomto roku si pripomíname 105. výročie vzniku prvej Československej republiky. Socha Tomáša Garrigua Masaryka sa týči na námestí 17. novembra v Hodoníne. Práve tu sa v predvečer vzniku prvej Československej republiky stretli predstavitelia mesta Hodonín, poslanci Českého parlamentu, predstavitelia miest Holíč a Skalica a množstvo ďalších hostí, aby sa toto výročie pripomenuli. Tohtoročné oslavy však boli predsa len niečím zvláštne. Nešlo len o pripomenutie si vzniku prvej Československej republiky, ale i partnerstva medzi Hodonínom a Holíčom. Pri soche Tomáša Garrigua Masaryka sa prítomným prihovorila riaditeľka Masarykovho múzea Irena Chovančíková, ktorá v krátkosti zhrnula život a pôsobenie prvého prezidenta. Prítomní hostia položili k soche vence a následne po hymne Českej a Slovenskej republiky sa presunuli lampionovým sprievodom k radnici. Tam prebehli oslavy výročia partnerstva medzi mestami Holíč a Hodonín. Prítomným sa prihovoril starosta Hodonína Libor Střecha i primátor mesta Holíč Zdenko Čambal. Obaja páni vo svojich príhovoroch pripomenuli dôležitosť a jednotu Česka a Slovenska. Za to určití Holíči budeme navždy o to víc vděční, protože v den ničivého tornáda naše partnerské město okamžitě zareagovalo a ještě večer sem dojeli hasiči z Holíče dobrovolní a občané Holíče pomáhat a samozřejmě město Holíče se okamžitě připojilo i s dalšími aktivitami. Takže se ukázalo, že opravdu to nejsou jenom nějaké papíry, které jsou podepsány na radnicích, ale že to funguje opravdu v té nejlepší rovině, jak může. Vážený pane primátore, chtěl bych vám poděkovat za krásnou spolupráci příkladnou. Těším se na budoucí roky, ať je to co nejvíc prospěšné pro občany jak Holíče, tak našeho města. Děkuji. A je úplně symbolické, že aj v tento deň před 20 rokmi jsme podpísali partnerskou zmluvu mezi mestami Hodonín a Holíč. Vždycky zvyknem hovorit, že člověk je tvor párový. Potřebuje s někým žít, fungovat, spolupracovať, nechať si poradiť a samozrejme aj chce byť niekedy pochválený. A takto je to aj s týmito mestami. A myslím si, že tá partnerská zmluva, ktorá uzrela svetlo sveta pred tými 20 rokmi, sa naplnila bez zbytku. Som presvedčený, že sme sa presvedčili navzájom, že sme partneri a priatelia nielen do pekného počasia, ale aj do dažďa. A za tých 20 rokov sme sa tak otestovali, že si ani neviem predstaviť, že by tá partnerská zmluva nemala pokračovať ďalej. Po príhovoroch predstaviteľov miest si prítomne vychutnali niekoľkominútový ohňostroj a zástupcovia Holíča a Hodonína sa presunuli na radnicu, kde prebehol slávnostný akt podpísania partnerskej zmluvy medzi oboma mestami. Dámy a pánové, srdečně vás vítám v úřadní síni Hodonínské radnice, kde pokračujeme v programu dnešního slavnostního dne. Zítra, jak už to zaznělo dole, zítra kromě svátku vzniku Československa si připomínáme také 20 let, kdy Hodonín podepsal partnerskou smlouvu se svým nejbližším slovenským sousedem s městem Holíč. Dnes se opět scházíme, abychom potvrdili vzájemnou vůli pokračovat ve spolupráci a tedy obnovili podpis partnerské smlouvy. Po podpísaní partnerské zmluvy boli starostovi Hodonína odovzdané vecné dary. Oboch pánov sme sa spýtali,
ako vnímajú partnerstvo a spoluprácu našich miest aj to, čo obom mestám prajú do ďalších 20 rokov spolupráce. Vnímám to velice pozitivně a zrovna myslím, že v našem případě mezi městem Hornín a městem Holíč ta spolupráce a to partnerství funguje opravdu nadstandardně a velmi dobře od samého počátku. Je to možná dáno i tím, že jsme tady vlastně hnedka kousek od sebe, že jsme jako i geograficky velmi blízcí a lidé tady z toho moravskoslovenského pomezí historických sobě tady patří, je tady velká sounáležitost. Prokázalo se to i ve společných akcích, které za těch 20 let tady proběhly a věřím, že budou minimálně dalších 20 let probíhat a jak jsem říkal, bylo to opravdu na bázi od dětí z mateřských škol přes žáky základních škol, sportovce, seniory i samozřejmě různé aktivní občany, kteří se zajímají jak o rozvoj našeho města, tak o rozvoj Holíče. Tak pre mňa je zaujímavé a symbolické, že táto zmluva, či už pred tými 20 rokmi, alebo teraz opäť po 20 rokoch spečatená bola 28. respektive predvečer vzniku spoločného štátu Československej republiky. Čiže dnes sme si pripomenuli nielen 105. výročie vzniku Československa, ale aj 20. výročie tejto podpísania tejto partnerskej zmluvy medzi mestom Hodonín a Holíč. A tých 20 rokov, si dovolím tvrdiť, je naozaj dosť na to, aby sme sa vzájomne spoznali a aby sme nielen v dobrých časoch spolupracovali, ale aj v tých horších a problémových si vzájomne pomohli. A teší ma, že tá zmluva nie je formálna, ale je ozaj pretavená do toho človečenstva. A samozřejmě i nadíl přejíme opravdu spokojené občany, ať si daří dělat rozvoj i v té vzájemné spolupráci, podporovat se navzájem, využívat těch možností různých těch dotačních titulů, které z té vzájemné spolupráce a toho partnerství vznikají. Chtěl bych popřát jak Holíči, tak Hroninu, aby občané byli co nejspokojenější. Aby jsme stále byli normální, aby jsme stále byli přátelský a aby aj keď vzniknou nejaké disproporcie, čo je úplne bežné a normálne, sme ich vedeli vždy nejakým konsenzom vyriešiť. To je najdôležitejšie. Holíče a Hodonín sú mestá, ktoré majú k sebe blízko a partnerstvo medzi nimi je už akousi tradíciou. A toto priateľstvo medzi mestami nerozdelí ani rieka Morava.